Aktívni športovci by si mali dávať v týchto dňoch pozor a obmedziť svoje aktivity na čerstvom vzduchu. Ten v posledných dňoch nie je v Košiciach a okolí práve najkvalitnejší. Slovenský hydrometeorologický ústav vydal upozornenie pre Košice a Veľkú Idu kvôli smogovej situácii. To platí od utorka. Meteorológovia však majú dobré správy. Smog v Košiciach spôsobilo nahromadenie znečisťujúcich látok a zlé rozptylové podmienky. Zdrojom znečistenia v týchto smogových situáciách v súčasnosti sú lokálne kúreniska, ale prispievateľom sú zároveň doprava, posypy a priemysel. Znečistené ovzdušie spôsobuje riziko respiračných chorôb u určitých skupín ľudí. Najviac sú postihnutí starí občania, v podstate ľudia s problémami dýchacích ciest, potom ženy, po tehotenstve, deti a astmatici. Meteorológovia zaznamenali pre naše mesto pokles výskytu týchto prachových častíc. Čo sa týka Košíc a Veľkej Idy, už 2 dní tam zaznamenaný pokles, ale v zmysle v podstate vyhlášky budeme dneska ukončovať smogovú situáciu pre mesto Košice a Veľkú Idu. Silu smogu pocítila aj aktívna športovkyňa a pravidelná účastníčka maratónskeho behu. Zhodou okolností som cez víkend bola dlhšie v prírode, spolu asi tak 4 hodiny, jeden deň aj druhý a sa mi zdalo, že mám taký pridýchanie, že nie, ako keby som niečo vdychovala, že to nejaký iný pocit to bol. No. Bežkyňa sa sťažovala na horšiu kvalitu dýchania počas behu. Mala som takú tiaž, ako som cítila na hrudi, tak som si myslela, že ako zo srandy, že je to asi ten smog, ale nakoniec je to z toho nejaký možno zápal. Monika Kacejová, Televízia Košice dnes.